Jedného dňa, presnejšie 28. apríla 1942, bola Šošana sama doma so svojimi bratmi a sestrami. Zdržiavala sa v kúpeľni, keď počula klopanie na dvere. Bol to policajt, ktorý jej zdvorilo oznámil, že má deti doumývať, obliecť a potom každému zabaliť tašku s najpotrebnejšími vecami, pretože musia opustiť dom. Upokojovali ju, že nepocestujú ďaleko, len do tábora v Novákoch asi na hodinu cesty od Topolčian. Kým Šošana obliekala deti, mama sa vrátila. Okrem oblečenia si mohli so sebou vziať nejaké potraviny. Našťastie tie nevyhnutné mali vždy usladené v komore. Zbalili teda niečo z nich, toľko, čo sa ešte pomestilo do tašiek. Už boli na železničnej stanici, keď si mama zrazu spomenula, že zabudla zamknúť dvere. So súhlasom strážcu gardistu poslala teda Šošanu, svoju najstaršiu dcéru s kľúčom, aby zamkla dom. Šošana utekala zo všetkých síl, ale keď sa vracala späť na stanicu, videla, ako sa vlak s mamou a 5 súrodencami dáva do pohybu. Jedno augustové ráno v roku 1944 zrazu zostal tábor bez gardistov a brány boli otvorené. Bez nich sa rozutekali. Mama a Walter utekali smerom k Nitrianskému Rudnu, kde žili ich príbuzní, a tak im toto prostredie bolo známe. Postupne však partizáni začali ustupovať a blížili sa Nemci. Preto svoju skrýšu museli opustiť a putovať ďalej. Museli sa brodiť hlbokým snehom a stopy zahladzovať konármi. Bržďanie snehu začuli Nemci a začali strieľať. Našťastie bola hmla a vojaci strieľajúci naslepo nikoho nezranili. Pani profesorka Hela Kopecka, čo ty už si ukázala teraz 48 hodín, ja som spadol z nohy. Neviem, jak ty si to vydržala. הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום Shalom, shalom aleichem. Som nadšený z toho, čo Pán Boh robí a verím, že toto môže byť povzbudením aj tento dokument pre ďalšie mestá. Jednoducho je tu generácia nová, ktorá chce vstúpiť a zobrať zodpovednosť za veci, ktoré sa udiali. I verím, že toto je rok, kedy môžu byť otvorené žaláre, môžu byť uvoľnené putá a môžeme naozaj zažiť niečo nové a niečo dobré, čo prinesie požehnanie celému Slovensku. My sme už v roku 2010 zdokumentovali históriu židovskej obce v Topolčanoch a toto bola v podstate taká tretia etapa, keď zaznelo to ospravedlnenie kresťanských cirkví. Ťažisko bolo v duchovnom rozmere, v tom vyjadrení zástupnej lútosti za našich predkov, za tie zlé činy voči Židom v Topolčanoch v minulosti. Práve tým, že sa postavíme k tomu hriechu, tak ako sa postavil prorok Daniel, ktorý vyznával hriechy, ktorým on sám nimi nezrešil, ale vyznával proste pred Bohom: Bože, odpusť nám a našim otcom. Veľmi som rozmýšľal prísť na túto akciu, pretože mesto Topolčany vo mne vyvolávalo asociácie veľmi negatívne. 4 mesiace po skončení vojny sa tu uskutočnil úder pod pás, by som povedal, veľmi nepekný a ťažko pochopiteľný dnes pogrom na Žihľavu. Pre mňa to znamená uzavrenie kola. A ten moment prišiel, že prišli sa ospravedliť, áno, aj keď pozde, ale prišli.
lepšie, pozdejšie, ako vôbec nie. Vycítil som a vyrozumel som z tých prejavov a z pocitov tých organizátorov aj kompetentných, že to fakt mysleli úprimne a je to pre mňa ako taký balzám na srdce, na dušu. Bolo to potrebné urobiť, pretože ešte žije niekoľko desiatok občanov židovskej národnosti, ktorí sa narodili v Topolčanoch a pre nich je to rodné mesto. To, čo najviac si na tom vážim, je, že tam bolo veľmi veľa mladých ľudí. To, čo si najviac vážim, že to robili, alebo tie akcie chystajú skupiny nadšených študentov. Mladá generácia už nie je natoľko zaťažená tými predsudkami voči Židom. Takže my im ukazujeme hlavne tú historickú časť, ukazujeme im, že to boli ako normálni ľudia, ktorí tu žili, pracovali a mali teda židovské vierovyznanie. Vlastne predtým, než sa to malo udiať, tak ja som komunikovala s nimi e-mailami a mňa upozorňoval napríklad aj tento Walter, s ktorým som teraz telefonovala, že Jana, pre nás to bude veľmi ťažké. Prosím ťa, zabezpeč tam aj lekára pre prípad, že by sme to nejak psychicky nezvládli. Moja rodina dneska prišla z Prahy zo všetkého, čo sa nevyprávali 20 rokov. A tu som si ich dal dokopy. Tu máte jedinú možnosť dneska vidieť sa a aj sa spoznať, aj sa udobriť. Aj sa udobrili. My sme veľmi radi, že prijali pozvanie preživší ako ten holokaust a potom a najmä ich potomkovia, to znamená, že dcery a synovia. A Janka to dokázala úžasne zorganizovať, že tu boli aj tí preživší pogrom a holokaustu a mohli počuť to naše ospravedlnenie a verím, že hlavne je dôležité, že Boh ho počul. Ja som osobne fakt bola dojatá a dotknutá som tým, že napriek tomu, čo oni všetko zlé prežili, že boli tak veľkorysí. Aj že udelili to odpustenie. Teraz sa nachádzame v Dome kultúry, kde bude koncert židovskej skupiny z Kyjeva, ako je tu prítomná hudobná aj tanečná zložka, ktorí vlastne završia dnešný deň takého zmierenia židov a kresťanov. Jak som spomenul, že teraz tu žije úplne iná generácia, ktorá vie sa žiť do tej našej vtedajšej situácie a potvrdzujem, že budem po dnešku veľmi rád chodiť do toho.